Ukážem vám, ako sa nastavuje uhol zaklápania a vyklápania tácok. Robí sa to, tuším, rovnako pri verzii s GPS aj bez GPS. Momentálne mám pri sebe verziu bez GPS a robí sa to nasledovným spôsobom. Loďka, ovládač sú vypnuté, zapnem loďku. Zapnem aj ovládač, ale ovládač zapínam tým spôsobom, že to robím kombináciou tlačítok. Potlačím toto tlačítko, podržím ho a zároveň zapnem vlastne zapínacie tlačítko ovládača. Čiže potlačím toto, podržím a zároveň z ovládača musí zaznieť, že ste v móde nastavenia tých tácok. Dobre, teraz si zvolím, ktorú tácku chcem nastavovať. To klasicky podľa toho, ako keby som vyklápal. Začnem povedzme ľavou vnútornou komorou, podržím. Tým sa otvorí a vlastne joystickom idem nastavovať uhol vyklápania. Robím to vlastne poťahovaním doprava, väčšie otvorenie poťahovaním joysticku doľava. A zvolím taký uhol, ktorý mi vyhovuje, aby sa to servo vlastne nepreťažovalo, keď otvára tú komoru, aby to nezačalo hrkať, ale zároveň aby bola dostatočne otvorená z toho hľadiska, aby mi tam vypadlo krmivo. Dobre, keď mám nastavenie vyklopenia tej komory, tak ho potlačím znovu a teraz si nastavím uhol zaklopenia. Takisto. Som potlačil toto tlačítko dlho, tým sa mi zavrela komora a teraz ju vlastne otváram tým joystickom. Dobre, toto mi bude stačiť. Možno ešte trošku. A keď sa chcem prepnúť na druhú komoru, tak sa prepnem proste na tú komoru. Skúsme ešte ten zadok, tú zadnú tácku. Dobre, idem nastavovať tú zadnú tácku, otvorím ju, podržím dlho. A teraz vlastne poťahovaním toho joysticku to nastavím. Mne sa zdá, že ten ovládač nesignalizuje nejakú koncovú polohu. Proste, keď to prešvihnete, tak pôjdete pár akože mŕtvych krokov na tom ovládači. Čiže to treba to nejakým spôsobom vycítiť. Keď vidíte, že tá tácka sa začína zaklápať, tak v tej polohe, kde to už kvázi reaguje. Dobre, čiže doprava väčší výklop, doľava menší výklop. Ešte trošku povedzme. Dobre, toto mi možno stačí. Takisto zavriem tú tácku. A teraz si nastavím vlastne ten uhol zaklápania. Vidím, že tu som už trošku vysoko, tak idem naspäť. Ale nie je zas veľmi, aby som neprešvihol, aby to servo zbytočne netrpelo, vlastne tá spojka v tom serve. Dobre, takže takisto viete nastaviť pravú komoru, tú vnútornú zadnú tácku. Viete nastaviť aj výšku uvoľnenia tej závlačky. A keď ste všetko nastavili, tak krátko stlačíte vlastne tlačítko Power. Ovládač vám povie, že ste vyskočili z toho módu a už by ste mali fungovať tak, ako je to potrebné. Tak. Aj tá zadná tácka, povedzme. Dobre. Také dva komentáre možno k tomu. Jeden z nich je, že toto nastavenie sa robí väčšinou vtedy, keď vám začne hrkať tá nádržka. Proste zaklápa dvere a začne to hrkať.
Nejdem vám to teraz ukazovať, lebo by to zbytočne predĺžilo video, ale počuť tam ten zvuk zasekávania, že preskakuje koliečko v tom serve. Dobre, druhá vec je, že viem si predstaviť, že ak tá loďka už bola používaná, vlastne sa tam zaniesli trošku tie spoje, kde sú prichytené tie tácky, tak možno pri tom nastavovaní bude potrebné dopomôcť trošku rukou, že potlačiť tú tácku, aby naozaj tam bolo nejaké silové pôsobenie, aby ste videli, že sa to kvázi pohybuje. Dobre?